V Bratislave opäť udeľovali ocenenia Lúč s tmy. Tento rok si prestížnú cenu prevzal etnológ a aktivisti z Veľkého Krtíša. Občianske združenie Eduroma a Ústav romologických štúdií v Nitre už druhý rok udeľovalo cenu Lúč s tmy. Hlavnou myšlienkou ceny Lúč s tmy je oceniť prácu jednotlivcov a skupín, ktorí pomáhajú Rómom. Získať toto ocenenie je o to významnejšie, pretože ho udeľujú rómski experti. Tá cena je výnimočná hlavne tým, že udeľujú ľudia, ktorí rovnako robia v tejto téme, rovnako robia v rómskej téme, pomáhajú ľuďom, či už prostredníctvom mimovládnych organizácií alebo univerzít. Všetci členovia tej výberovej komisie priniesli nominácie, ktoré oni získali od svojho okolia rôznym spôsobom, čo znamená, že vo výsledku sme mali zoznam, už si presne nepamätám, ale určite 20, možno aj viacerých ako 20 mien. V rámci druhého ročníka udeľovania ocenenia Lúč s tmy si cenu prevzal romista Arne Mann, ktorý sa zaoberá históriou Rómov. Mimoriadne si cením toto ocenenie, ďakujem poroče. Najmä si uvedomujem jednu vec, že to je prvý raz, možno prvý raz v dejinách, keď Rómovia dávajú cenu neRómovom. Vyhlasovatelia ocenenia chceli tento rok upozorniť na prácu dvoch aktivistov z Veľkého Krtíša, ktorí získali Lúč s tmy pre svoju prácu v oblasti bývania. Som veľmi poctený, som nesmierne rád. Hlavne preto, lebo mi to naozaj odovzdali ľudia, ktorí sú veľkými odborníkmi, priekopníkmi. A za 20 rokov mojej praxe v tejto oblasti som zistil, že nie som v tom sám. Že proste mám za sebou naozaj významných ľudí, ktorí zistili, čo robíme, ktorí proste vedia oceniť našu prácu. Je to veľká podsta. Ocenenia Lúč s tmy sa udeľujú raz v roku. Vlani cenu získala napríklad bývalá splnomocnenkyňa vlády pre rómske komunity Klára Orgovánová. Z odovzdávania cien Lúč s tmy, Lenka Boldiová, Gypsy Television. Ahojte, som Peter Polák, moderátor Gypsy Television a chcete byť medzi prvými, ktorí uvidia naše videá? Kliknite na tento odkaz.